Takže dozvedeli sme sa, aké to je žiť v rodine alebo aj vo vzťahu s človekom, ktorý trpí poruchou alebo aj črtami poruchy z klastra B. A teraz sa poďme pozrieť, Andrejka, na to, ako to vyzerá, keď k tebe príde tvoja klientka alebo tvoj klient. Ako vyzerá takéto štandardné sedenie s tebou? Čo je to, čo si tam prechádzate? Aby sme tak pekne premostili na to, že áno, prišla som za tebou, viem, že niečo takéto sa deje, som, dajme tomu, vo vzťahu s človekom, s ktorým viem, že to nie je úplne OK, tá osoba sa mi nepozdáva. Ako sa ty dopracuješ vôbec k tomu, že OK, ale ten začiatok je možno niekde v rodine, ono to niekde pramení a takýto dopad to má na nás. Čiže poďme sa pozrieť na to, aký ten dopad toho správania rodiča mal na ten môj súčasný život a na ten výber partnera, dajme tomu. Ako to vyzerá? Vo väčšine prípadov sa ku mne žena alebo muž dostane už keď je vo vzťahu alebo sa snaží dostať zo vzťahu alebo z následkov zo vzťahu s narcistom. A vo väčšine prípadov pri sedeniach, pri mentoringu alebo coachingu robíme aj okrem kazuistiky, robíme takú ontogenézu rodiny, kde vidíme vlastne tie rodinné konštelácie a pôvod spoluzávislosti nielen u tej obeti, ale aj u toho psychopata alebo narcistu. A vyzerá to asi takto. Ja si počas celého sedenia vlastne vždy robím poznámky, aby som si urobila poriadok v tom, o čom sa rozprávame. A ja potrebujem, aby tá obeť vedela, odkiaľ to pramení, pretože obete majú jednu spoločnú črtu a to je seba obviňovanie. Oni sa vždy obviňujú z toho, že akého partnera si vybrali, lebo to počúvame z okolia. Ty si ho vybrala, prečo sa sťažuješ, v každom vzťahu je niečo a tak ďalej. A tieto obete sú vlastne naučené bezmocnosti a seba obviňovaniu a veľmi pravdepodobne a vo väčšine prípadov je to naozaj tak, že sa tomu naučia v primárnej rodine. Takže vždy robíme, teda vo väčšine prípadov, nie vždy, lebo niekedy to nie je potrebné, niekedy príde obeť, ktorá už má napríklad aj spracované tie ťarchy a traumy z rodiny, ale nie je si vedomá toho, že to ovplyvňuje ďalšie vzťahové vzorce. Takže na spodok vždy dáme obeť, hore napíšeme rodičov a napíšeme, že aké črty napríklad má ten rodič, ale ideme ďalej spätne o jednu generáciu a napíšeme, a teda si povieme, že ako fungovali babka s detkom, ako ten rodič vlastne došiel k tej spoluzávislosti alebo k tým črtám narcistickým alebo psychopatickým, či tam bol alkohol, pretože deti alkoholikov väčšinou končia s nebezpečnými partnermi, tým, že a deti mentálne zaostalejších rodičov, mentálne rušených rodičov, napríklad tými alkoholikmi alebo psychopatmi a deti psychopatov končia s partnermi, ktorí sú pre nich toxickí. Je to preto, hlavne u tých detí alkoholikov a pri ľuďoch, ktorí majú poruchy osobnosti klastra B, sú to ľudia, ktorí, ako sme si hovorili, nie sú vyzretí, nedošli do svojej autenticity a autonómie, nie sú schopní rešpektovať hranice a teda u nich nedošlo k dozretiu osobnosti vo veľmi útlom veku ani neskôr a tým pádom nie sú schopní emočnej sebaregulácie. A človek, ktorý nie je schopný emočnej sebaregulácie, doslova núti svoje okolie, aby bolo zodpovedné za jeho reguláciu. To znamená, že narcistický rodič núti svoje dieťa, aby ho odregulovalo. Takže všetko, čo sa tomu rodičovi deje, je vlastne vina a dôsledok chovania dieťaťa. Normálny, bežný rodič, ktorý má dieťa a dieťa sa mu rozplače, alebo sa mu hodí o zem, alebo niečo prežíva, ublíži si, alebo sa teší, tak zrkadlí vlastne jeho pocity a koriguje jeho sebareguláciu. To znamená, že keď sa mi dieťa hodí o zem, asi je frustrované a potrebujeme vyriešiť dôvod, prečo je frustrované, hovoríme o tom, objímeme sa, alebo máme rôzne iné techniky na zvládanie takéto situácie. Napríklad už teraz pri staršom synovi máme zvládaciu techniku vyboxovať sa do vankúša, vykričať sa, postiskať loptičku, ktorá má vrúbky, aby sme vlastne zvonku cítili, že sa nám niečo deje, aby sme si tú nervovú sústavu odstimulovali, ale neubližovali si. Hej, lebo toto deti potrebujú cítiť, že niečo zvonku sa deje, napríklad si praskáme gumičky, hej, o ruku, cítim zvonku, že sa niečo deje, uklopím si nervovú sústavu, ideme ďalej. Rodič, ktorý nebol naučený sebaregulácia, ktorý sám seba nevie odregulovať, nemá šancu odregulovať dieťa. A v prípadoch, keď dieťa sa nejak, hociak emočne prejaví, tak je z toho obviňované. A keď sa niečo stane rodičovi,
ktorý je napríklad vyrušený, zlakne sa alebo sa nahnevá aj bez príčiny, veľmi často narcisti, tak to dieťa je vlastne zodpovedné za tú emočnú reguláciu toho dospelého a teda deti, ktoré takto vyrastajú, sú naučené chodiť po špičkách, aby nevyrušovali, sú naučené predvídať toxické správanie rodiča, sú naučené predvídať reakcie. To znamená, že oni, ja tomu vždy hovorím, hlavne deti alkoholikov, keby si ich dala do miestnosti s 1500 ľuďmi, tak tá žena alebo ten muž si nájde toho najnebezpečnejšieho človeka v tej miestnosti, paradoxne, aby sa cítil bezpečne. Pretože nebezpeční ľudia nám môžu chodiť poza chrbát, nám to vôbec nevadí, cítime sa bezpečne, ale toho najnebezpečnejšieho, tak ako bol pre nás najnebezpečnejší ten rodič, musíme mať takto pred sebou a držať si ho blízko, aby sme sa paradoxne cítili bezpečne. To znamená, že dieťa takéhoto človeka, ktoré vyrastalo buď so závislým človekom alebo so človekom, ktorý má poruchu osobnosti klastra B, si cieľene, nevedome, ale cieľene, vyhľada nebezpečného partnera k sebe, pretože má pocit, že toto poznám, toto zvládnem. Až do momentu, keď to prestane zvládať. Pretože toto nie je niečo, čo by mal zdravý človek zvládať, alebo hociaký človek zvládať, hej. Poruchu osobnosti má v prvom rade zvládať psychiatr medikáciou a možno terapiou, aj keď terapie na nich nefungujú, ale aspoň potrebujeme sledovať ich chovanie a ich mentálne procesy a prežívanie a to my, bežní ľudia, robiť nemáme pre psychopatov, my sa ich máme strániť. Takže deti, ktoré vyrastajú v takýchto vzorcoch, nemajú šancu sa strániť, pokiaľ si neprekopú všetky vzorce z primárnych väzieb, to znamená od rodičov, naučené správanie sa a obranné mechanizmy. Ďakujem ti veľmi pekne, toto bolo veľmi zaujímavé. Čiže tak, ako som to ja navnímala, dieťa, ktoré vyrastalo v takejto rodine, sa možno riadi, poviem to tak laicky, heslom priateľov si drž blízko, nepriateľov ešte bližšie, aby mali nad nimi nejaký dohľad. Presne je to tak? Presne tak. Okrem toho tam funguje samozrejme, my tomu hovoríme, že 6. zmysel a tak ďalej, vagus nerv. Keď môj vagus nerv dookola zažíva od malička týranie a nepredvídateľného dospelého, tak sa rozkýve pri každom nebezpečnom človeku a my si to zamieňame s motýlikmi v bruchu, zamilovanosťou, príťažlivosťou a tak ďalej. Takže keď cítiš, že utekaj, hej, pri zdravom partnerovi budeš cítiť prípadne nudu. Ženy sa veľmi často sťažujú na to, že že o nich majú záujem zdraví chlapi a oni sa s nimi nudia. To je presne to, ako sa máš cítiť vo vzťahu. Lenže pre ženy, ktoré neustále zažívali emočné vypätie a nikdy v živote nezažili pokoj a kľud, pre nich to príťažlivé nebude, bohužiaľ. A teda sa pripravujú sa o dlhodobé pokojné zväzky, kde vlastne sú partneri kompatibilní a vedia si pomáhať a vedia jeden druhého ťahať dopredu. Ja sa ešte na chvíľočku vrátim k tej myšlienke alebo k tej vete, ktorú si povedala, že keď si predstavíme takéto dieťa, ktoré vzíde z rodiny, kde ho vychovával rodič, ktorý mal poruchu osobnosti klastra B, a teraz je obklopený ľuďmi. A ty si tam pekne povedala, že môže ich byť veľa nebezpečných a ty nám môžu chodiť poza chrbát, ale toho najnebezpečnejšieho si pritiahnem k sebe, aby som ho mala pri sebe. Na základe čoho títo ľudia dokážu navnímať alebo vycítiť, zadefinovať, že toto je tá osoba. Z tých 100 ľudí, ktorí tu teraz chodia okolo mňa, toto je ten najnebezpečnejší človek. Narcisi testujú hneď z prvej. Vyslovene každého jedného človeka v svojom okolí testujú. Narcista príde a hneď z prvej ti prekročí hranicu. Ak si spoluzávislý empat, ktorý vyrastal v takejto rodine, nevšimne si to a tú hranicu si necháš prekročiť, pretože ty nemáš existujúce hranice. A tým pádom ani nevnímaš hranice druhých. To znamená, že narcista si ťa otestuje, bežný človek ho z prvej pošle do prdele, ale práve takéto dieťa, ktoré takto vyrastalo, si ani nevšimne, že je testované, že je devalvované hneď z prvej, že sú mu prekročené hranice a dovolí takéto správanie, pretože toto pozná. My si vyberáme životných partnerov podľa primárnych vzorcov a zdrojov, podľa toho, čo sme zažívali a prežívali nevedomky. Vedome si vyberáme takýchto partnerov, aby sme sa cítili bezpečí. Lenže my sme vlastne v nebezpečí a to nevnímame ako takéto deti, pretože nám nebezpečenstvo bolo predstavované ako bežný zväzok. A my na to prichádzame až veľmi neskoro. Väčšinou si to uvedomujeme, tieto toxické vzorce, až keď máme partnera alebo niekoľko partnerov po sebe s takýmito vzorcami a správaním.
Keď už je neskoro, máme deti, treba ich vychovávať v zdravých vzorcoch. Preto vlastne celé nikdy viac nie je o tom, aby sme tu zachránili ženy alebo mužov, je to o deťoch. Pretože tie majú právo a nárok na to, aby vyrastali v zdravých vzorcoch. A pokiaľ sa tá matka alebo ten otec, ktorý ujde od psychopata, neuzdraví, tak tie deti nemajú šancu a nemá šancu ani ďalšia generácia. Mohla by si prosím ťa dať nejaký príklad toho testovania hraníc, aby sme si to vedeli predstaviť, že čo je testovanie hraníc a čo je normálne? Čo je normálna konverzácia, kde, alebo ako testujú tie hranice? Napríklad, keď psychopat si vytipuje obih, ktorú ide uháňať, tak sprve ju devalvuje. Napríklad, máš pekné šaty, ale zelená by ti pristala viac. Je hneď sprve, že vlastne si ma pochválil, ale hneď zdevalvoval. Človek, ktorý vyrastá v prostredí, kde je neustále kritizovaný, si toto nevšimne. On si zapamätá len, máš pekné šaty. Hej? Alebo začínajú randiť a žena alebo muž povie, vieš čo, v stredy chodím na, neviem, hen také a také hobby. A Magor naplánuje super romantickú veľkogestovú večeru práve na tú stredu. Aby si ty vlastne opustila svojich priateľov, zbavila sa koničkou a bola mu k dispozícii non-stop. Pretože predsa takéto mega gesto ty neodmietneš, hej. To by bolo neslušné, hej. Deti narcistov a závislých osôb urobia všetko preto, aby vyhoveli. To znamená, že ak ty mu začneš v tomto momente vyhovovať, má ťa v hrsti. Bežný človek by povedal, vieš čo, chod do prdele s týmto veľkým gestom, ja to mám priateľov, stretáme sa každú stredu o 8, hráme, ja neviem, bowling, a toto je môj program a tu proste ty nemáš priestor, choď preč. Ale nezdravá osoba, ktorá vyrastala v takýchto vzorcoch, toto nepovie. Bude ohúrená, pretože bola zvyknutá dostávať odrobinky a devalváciu na striedačku. Hej. Nemyslíš, že to tiež môže byť spôsobené napríklad tým, že v dnešnej dobe žijeme v nejakej takej zvláštnej dobe, že nájsť si partnera je sakra náročné, niekoho, kto ti vyhovuje, partnera alebo partnerku. A teraz, keď konečne sa objaví niekto, pri kom, dajme tomu, tie motýliky sú tam, alebo niečo podobné, a teraz sa niekto konečne naplánuje večeru a ty na to čakáš už neviem, aký čas, tak si povieš, že kašlem na to, zruším aj tých kamošov tú stredu, lebo proste áno, na toto som čakala a viem, že nájsť toho právého tú právu bolo tak ťažké, že idem do toho. Hej, ale je náročné samozrejme nájsť si partnera v tejto dobe. Hlavne sa kladie dôraz na to, aby tam prebiehala tá príťažlivosť, lebo zase počúvame, že ten človek sa ti musí opáčiť o 20 rokov a tá príťažlivosť tam musí byť. Zdravé vzťahy a dlhotrvácne vzťahy nie sú o príťažlivosti. Sú o kompatibilite. Ale aj takáto forma vzťahu je o kompatibilite, pretože narcista potrebuje spoluzávislého empata a bude ho žmýkať, kým ten empat neumrie, alebo sa nebude cítiť na umretie. Takže tam tiež prebieha vzorec kompatibility, len je strašne toxický a nebezpečný. A vyslovene tá obeť môže umrieť, či už na samovraždu, alebo na dôsledky dlhodobej nadpremenej produkcie kortizolu, ktorá nám ovplyvňuje vlastne 400 hormonálnych procesov v tele. Takže áno, je to náročné, ale s človekom, ak by si stretla zdravého človeka, tak on nenaplánuje takéto obrovské gesto na čas, keď vie, že ty potrebuješ byť s priateľmi. To je ten rozdiel. Narcista to urobí cieľene a ešte ťa obviní z toho, keby sa náhodou rozhodla, že to nepríjmeš. Super, toto bolo veľmi zaujímavé, lebo tam tá ďalšia otázka, ktorú som mala je, čo ak teraz naozaj naplánoval, dajme tomu tú večeru, zostaneme pri tej večeri na tú stredu a teraz poviem, vieš čo, nie. Čo sa stane pri človeku, ktorý to proste urobil nechtiac, nemá žiadnu poruchu alebo čo tu poruchy osobnosti a človek, ktorý to urobil cieľene, lebo chcel otestovať tú hranicu. Aká je tam reakcia? Zdravý človek sa ospravedlní, že zabudol, nevedel a tú večeru naplánuje na iný čas. Nezdravý človek ti začne okamžite z prvej vyčítať, aká si nevďačná a začne sa ľutovať, koľko on pre teba robí a dávať ti najavo, koľko on pre teba robí a ty si to nevážiš a začne devalvovať. Hej, takže to je ten rozdiel. Zase hranice. Zdravý človek bude rešpektovať tvoje hranice a povie si, do prdele, tu som urobil chybu ja, mal som to skonzultovať dopredu, naplánovať to trošku ináč. Nezdravý človek okamžite začne obviňovať teba. Keď vlastne príde za tebou žena v takomto vzťahu, tak to, čo ty urobíš, je OK.
tak poďme si to popísať. Poďme sa pozrieť na tvojich rodičov, tak ako si nám to ukazovala to je vlastne až na tom posledná fáza zázname. mentoringu. Toto je až posledná fáza mentoringu. Posledná fáza mentoringu. Ako to teda začína? Aká je tá prvá? Začína to tak, že žena príde a povie, že už nevie ako ďalej. A že čítala moju knihu a myslí si, že je magor. A teda prechádzame jej vzorce, prejdeme si celý vzťah, posledný, ostatný, od začiatku do konca, kde prídeme na to, kde vlastne už začiatku zlyhala, kde práve prišiel ten prvý grooming, ako to my nazývame, to prvé pristrihávanie krídelok podľa predstavy magora a prekračovanie hraníc, až po koniec vzťahu, kde ona prišla úplne všetko a kde trpí syndromom narcistického zneužívania. A vlastne porozprávam mi príbeh, ja sa pýtam doplňujúce otázky a pýtam sa vyslovene doplňujúce otázky tak, aby som tam spoznala ten narcistický scenár, pokiaľ to tam nie je. A stalo sa mi už zo párkrát, že ten narcistický scenár tam nebol zjavný z prvej, druhej ani tretej. A prišli sme na to, že vlastne sa stretli dvaja spoluzávislí empati, ktorí si prekračovali navzájom hranice a nevedeli sa emočne odregulovať a ubližovali si tým, že vyrastali v nezdravých vzorcoch, ale vlastne sú to dobrí ľudia. Alebo sa mi stalo aj to, že za mnou prišiel muž, ktorý obviňoval ženu z toho, aká bola a že bola chorá a tak ďalej. A prišli sme na to, že vlastne chorý tu bol on. Takže takto to prebieha. Zo začiatku teda povie príbeh, pýtam sa doplňujúce otázky, aby ja som si tam vyhľadala, čo potrebujem. Buď to tam je, alebo to tam nie je. Potom to následne obeti vysvetlím, prečo sa stala obeťou a ako sa vlastne mohla, ale vlastne ani nemohla brániť. Prečo zotrvávala tak dlho, pomenujeme veci, ktoré sa jej diali, pokúsim sa ju vrátiť naspäť do reality, k nám, pretože ona ešte stále žije v jeho realite, kde sa obviňuje, kde si veci vysvetľuje po svojom, tak ako ju on naučil, aby bol on vo výhode. A teda nakoniec, ak je to potrebné, ak toto nestačí na návrat do reality, tak urobíme tú konšteláciu alebo ontogenézu rodiny, kde ona vidí vlastne tie vzorce. A posledných pár sedení už som to začala aj vyslovene, že kresliť farebne, aby tie ženy videli to modrou, to sú tie vzťahové vzorce, ktoré ona nemala šancu prebiť ani nejak obísť, hej, pretože to prišlo z každej strany. To isté tu, z každej strany psychopat, alkoholík, tá žena proste nemala šancu a nemala na výber a nemala sa ako brániť. A tuto dokonca máme 1, 2, 3, 4 farebné vzorce, kde ona vlastne nemala šancu sa tomu zo žiadnej strany vyhnúť. To ako keby si hrala šach a obklopia ti kráľa a kráľovnu z každej strany. Proste kráľovna nemá šancu brániť toho kráľa, hej. Takže po tých konšteláciách, po tej ontogenéze väčšinou to už obeť pochopí, že naozaj nemá na výber a príde do takého miesta vo svojom srdci, takého pokoja a prijatia, že nemala na výber vtedy, lebo nevedela, ale už vie a môže s tým niečo robiť. Tu odchádza ten taký pocit bezmocnosti, že čo teraz s tým budem robiť, keďže som takto vyrastala s tým. Hej, doteraz vlastne s tým nemohla nič robiť, lebo netušila o tom. Nemala na výber a vlastne takto sa tá obeť pohýna dopredu. A potom už plánujeme, že čo vlastne tá obeť môže urobiť aj s tou primárnou rodinou, aj s tým psychopatom, ktorému vlastne naletela, s ktorým bola. A takto sa nejak hýbeme vpred. Čiže my sa tu dostávame do takých tých základných fáz učenia. Môžem to nazvať tak, že keď obeť za tebou prichádza, tak je v tej fáze neviem, že neviem. Neviem, čo sa stalo, neviem, prečo sa mi to stalo, neviem ani kde som, ani kto som poriadne. A vlastne už po prvom mentoringu tam prichádza k takému učeniu a to je to prijatie viem, že neviem a tých postupne vedieš k tomu, že viem a viem, ako s tým idem pracovať. Áno, je dôležité vedieť, je dôležité si to odôvodniť, je dôležité sa vrátiť do reality, pomenovať si veci reálnymi menami, pretože oni sú zvyknuté už z primárnych rodín obhajovať tyranov. On inak nemohol, ja viem, že mal ťažké detstvo, tak to je v poriadku, ale mohol v určitej fáze svojho života, tak ako aj tá obeť, si sadnúť sám so sebou a povedať si, tak to už ďalej nechcem a niečo s tým robiť.
ale ani narcistickí rodičia, ani narcistickí partneri toto nikdy neurobia. Niekedy sa stáva, že narcista povie, dobre, tak mi nájdi terapeuta, alebo idem na terapie. Ale je to len preto, aby tú obeť vtiahol naspäť, vytvoril dojem, že ide niečo s tým robiť, že si uvedomuje, kde urobil chybu, falošne sa ospravedlní. Na tú terapiu buď nejde vôbec, jemu úplne stačí, že tá obeť sa vrátila v nádeji, že pôjde, alebo pôjde a naučí sa ešte lepšie týrať a maskovať, čo je úplný prúser. Alebo pôjde, dokonca presvedčí obeť, že musí ísť ku terapeutovi a terapeut obeti povie, viete čo, utekajte, je to psychopat, čo je ten najlepší prípad, čo sa môže stať. Prečo nejdu na terapiu? Oni nemajú problém. My hovoríme v tejto komunite, že jeden je chorý, všetci ostatní sa liečia, lebo ten jeden je chorý. Lebo ten syndrom narcistického zneužívania ním vlastne trpia všetci v okolí Magora. Preto je tých obetí toľko. Hej? Ak máme Magorov alebo ľudí s četami poruch osobnosti klastra B a ich 20% populácie a každý jeden dotiera 4-5 ľudí, tak máme vlastne celú populáciu, ktorá sa potrebuje liečiť. Máme traumatizovanú celú populáciu. A teraz otázka znie, a možno to ani nie je tak celkom otázka na teba, ale v každom prípade svoj názor. Dá sa to vôbec liečiť, alebo je možné takýchto ľudí aspoň to nejak splniť u nich tie príznaky? Môžu oni na tom do určitej miery pracovať natoľko, aby sme dokázali tú populáciu z časti vyliečiť? Ako možno k tomu pristupujú aj naši psychoterapeuti z tvojich skúseností, tí, s ktorými spolupracuješ? Alebo je to iba o tom, že teraz potrebujeme preliečiť tie obete, aby došli k tomuto uvedomeniu, aby sa takýmto ľuďom vyhýbali? Týchto ľudí nie je možné preliečiť. Preliečiť si môžeš chrípočku. Ak sa ti nepodarilo vyliečiť. Toto je dedičná porucha z 50%. Ak máš dieťa s Magorom, má 50% šancu, že bude z neho Magor. Čím dlhšie zostávaš vo vzťahu a čím viac tých vzorcov to dieťa zažíva, tým väčšia je tam šanca. Títo ľudia sa dajú medikovať, tak aby ich prejavy, agresívne hlavne, boli limitované na minimum. Terapie existujú možno tak v Amerike, ale ako som povedala, oni ich buď vzdajú veľmi skoro, alebo sa naučia na terapii ešte lepšie manipulovať a maskovať, čo je úplný prúser pre ďalšie obete, alebo dojdu do fázy, keď zistia sami v sebe, že pre nich je tento náš svet tak neuchopiteľný a nepochopiteľný, že radšej spáchajú samovraždu, čo je veľké minimum. Viac zomrie obetí Magorov, ako zomrie Magorov pri samovraždách. Pretože ten syndrom narcistického zneužívania je tak neznesiteľný v okamihu, že tá obeť nevidí iné východisko ako takto. Takže nedajú sa nejak liečiť. Naučia sa lepšie maskovať. To je ako keby, ja neviem, ja mám diagnostikované ADHD a črty autizmu, to je ako keby ja sa môžem naučiť sociálnej interakcii s ľuďmi a môžem sa naučiť fungovať s ľuďmi v práci, môžem sa naučiť ísť do obchodu, usmiať sa na predavačku, pozrieť sa jej do očí, ale nebude to vychádzať z môjho vnútra. Je to naučené správanie sa. Alebo môžem tu teraz odsedieť hodinu a pokojne rozprávať a nehýbať sa pri tom, ale moje ADHD vo mne kričí, že by si radšej išlo zaskákať. Alebo by sa išlo pohýbať, pošťukať si perom a už sa obzerám, že čo by som. A môžem sa naučiť takto krásne rozprávať na kameru, ale nebude to vychádzať z môjho vnútra. Nie je to moja primárna osobnosť. Je to naučené správanie. A to isté sa môžu vlastne naučiť aj Magorin. Môže sa naučiť vychádzať s ľuďmi, udržiavať alebo nadväzovať teda zdravé vzťahy, ktoré ale zdravé nikdy nebudú, pretože to bude maskovanie, bude to naučené správanie a vyslovene manipulácia k tomu, aby si to obecenstvo myslelo, že ja som normálny. Hej? Mm-hmm. Ty si tu ešte počas toho, ako si popisovala mentoring a coaching so svojimi klientmi, tiež popísala niekoľko prípadov, keď v rámci celej tej schémy ty sa snažíš zistiť tie vzorce manipulácie
A dala som 2 prípady, kedy si ich nevedela nájsť a vyšlo z toho, že to boli 2 spoluzávislí empati, ktorí nemali nastavené hranice a tým pádom si navzájom ubližovali. Vedela by si tu prosím ťa dať pre nás, ktorí tomu nerozumieme, tak ako ty ten rozdiel, že toto je obeť a osoba, ktorá ju týra a naopak, toto sú 2 spoluzávislí empati. Aké sú tam tie rozdiely, čo ty tam vidíš, také tie základné, v tých vzorcoch? Keď sa stretnú 2 spoluzávislí empati, tak to končí 2 spôsobmi. Buď si lížu rany a rastú spolu, absolvujú si terapie, naučia sa novým zdravým vzorcom. Tam je ale potrebné, aby obaja chceli a chápali, čo sa im dialo a čo sa im udialo a ako z toho von. A keď príde obeť, ktorá bola týraná týranom, tak to proste na nej vidno. Hej, už z prvej. A príde s tým, že ona má problém, pretože je presviedčená druhým človekom, že je problém ona. On nikdy nie je ten, ktorý pochybil, on sa nemá za čo ospravedlňovať, on nemá čo riešiť. To je presne to, čo som hovorila. Jeden je chorý, všetci sa liečíme. On problém nemá, narcista so sebou problém nemá. Hej? Takže tak, ale pri tých empatoch to vidno, pretože ten empat príde s tým, že ja nechcem ubližovať, ale neviem, ako to uchopiť. Prosím ťa, pomôž mi pochopiť ako a daj mi nejaký návod na to, ako. Hej, narcista nepríde, príde len obeť, ktorá ma presvedča o tom, že možno keby vtedy ešte urobila viac, možno ešte keby sa vtedy zmenila k lepšiemu, tak ako si to on predstavoval, tak sa ku nej bude správať inak. Vyslovene chce korigovať jeho správanie svojimi zmenami a prispôsobovaním sa večným. A to ti presne hovorí o tom, že tie hranice tam neexistujú. Nie len, že neexistujú hranice pre empata, prekračuje hranice druhých, ale necháva si prekračovať svoje a neustále sa stavia do pozície, kde je v nebezpečenstve nevedomky. Pretože to je pre takúto obeť hlavne narcistických rodičov úplne bežné. Hej? To dieťa nikdy nezažilo bezpodmienečné prijatie, lásku a pokoj a bezpečie a